Dobré ráno, dobrý večer, dobrú noc. Dneska je ďalší deň. Plánoval som dneska 2 epizódy. Nie som si istý, či akože to dám, lebo už 1 hodina a iba začínam. Pekný začiatok ináč. Ja som zabudol ináč. To je backwards, forwards, right, left, tak. Done. Skúšal som to na mobile hrať, tak preto som mal také nastavenie, ak musíš, reálne. Dneska by som chcel aspoň niečo spraviť. To koľko ich ide. To fakt. To jebiem. Výborný začiatok. Už 7 miliard mobov ma tam nasilňuje. Zapadá slnko. Myslím, že bol aj broken mesiac. Takže už sa teším. Dávno. Nevidím ho zatiaľ. Ale keď bude broken mesiac, tak to znamená, že bude veľmi zle nedobré. Ešte, že mám tieto mapy, lebo čo by som robil bez nich. No, teraz aktuálne mám na pláne iba, že získať tam v peci svoje železo. Možno... Aha. Tak aj tak sa dá. Keď získam svoje železo, mohol by som nejaké diamanty dneska nájsť. Sú tu aj diamantoví creepery, takže možno aj takého by som mohol nájsť. Dá sa spať, našťastie. Držia hladný svetlo. Je taktiež okolo 1 hodina. Teraz budem tak neskôr natáčať, lebo nemám moc voľného času. Takže tak, a neviem, moc som ja nechcel už dneska hrať, ale tak, niečo som povedal, tak to aj splním, nie? Tak to má byť predsa. Som zvedavý, čo sa stane ako prvé. To som akože, ja to serem. Reálne, demenciu mám. No minulý epizóde bol iba jeden jumpscare a tu bol ten 0. Pán Černoch nás bol navštíviť. Keď mi YouTube dá zadávať videa za to, že jaké meno tam mám, tak smola. Ja som černý vraj, ja to budem hovoriť každé video. Není pravda. Ja tak navštíví Mojka. Reálne už plánoval som, že si akože vytvorím nový modpack, že iba na toto, na natáčanie. Ale ja použijem čo používam, keď hrám normálne sám. Single player akože. Nie je tam veľa módov, nie je tam málo módov, tak average modpack. Keby niečo, keby sa možno niekto pýtal, tak deň som mal zla v pohode. Ale pochybujem. Strašil ma nul v snoch. Som nevedel spinkať celú noc.
Ma nul strašil. Riťku myš. Škrapkal mi riťku. Tak bolo veľmi nepríjemné. Dobre, tak tuto asi nemám už žiadny biznis. Musím nájsť novú kývku. To neviem ani, či sa môže niečo spávnuť ešte. Tak na mapy môžem pozrieť, či nie sú nejakí creepery. Diamantovi, že by som dal full diamant na druhé video. Na druhý skript. Mal som aj ešte jeden kanál. Ja som natáčal Broken Script, ale to bol nejaký modpack, čo som našiel na tí launchery. To nebol, že vlastne vytvorený. Ale nebola najnovšia verzia toho. Takže tak. A teraz už mám aj tú najnovšiu verziu Broken Scriptu. Takže as of recording, to je najnovšia verzia 1.9.7. Som veľmi zvedavý, čo akože pridajú v ďalších updatech, lebo dlho teraz nebol. Žiadny Broken Script update. Nevadí, lebo aj také Broken Script teraz moc nehrávam. Iba takto natáčam ho. Že ho vo voľnom čase nehrám. Teraz som sa nedávno snažil natočiť, jak som hovoril, ale bolo to trošku neúspešné. Takže na mobil do riti, ja neviem, hovorím ja som na mobil, ja už sa neviem, som unavený. Dneska som sa mal dosť na hovno. Neviem prečo, proste je úplne... Jak kebyže neexistuje celý deň, nikto ma nevšimol. Čak prežíval, celý deň bola. Tak dalo sa to prežiť, jasné, ale... Zas... Aj pretrpel som školu, ja... Neviem, či vlastne sa dostane sa celý 9. ročník, ale... Dúfam, že hej. Je tieto Minecrafty tu sa väčšinou... Čo? Jaké null invade base? To no počkej, čo? Jasné, to je ten černoch. Čo robí? Ja sa to nemám baseku. To ma úplne rozhodilo. To v ktorom dome je akože? To v tomto, nie? Či? On je tu? Áno, tu je. Zasratý černoch. Uj, černoch, nemám ťa rád. Čo keď si... Dobre, ja sa s niekým priblížim a... Nevedaj, čo sa stane. To sa stane. Čo akože tu robili, je lepšia otázka. Keby sa nepozerám na mapu, tak by som ani nevedel, lebo... Lebo čo? Lebo by som nevedel. Dobre, ja už som ticho. Reálne lepšie by bolo, kebyže nekomentujem nič a hrám proste. Kade vlastne idem? V tomto videu by som chcel skúsiť nejaké diamanty nájsť, možno tých creeperov. Pič, najhorší spawn som chytil. Teraz mám normálne panoru do hry. Nie, nič sa nepovedal. Ja furt čekujem, čo som chcel povedať, že furt teraz čekujem mapu, že či to je nejaký nul alebo niečo také. Väčšinou moc nerobím, ale teraz, no. Ja práve, že som doteraz ani tú mapu nemal, to je z tých najnovších modov, čo si reálne pridal. Do toho modpacku má 62 modov, či koľko. Treba
treba čo najskôr dokončiť túto sériu, nech už nemusím byť. Neviem, nie je to zlé zase tieto série, čo som začal zase. Nie je to zdravé pre mňa byť takto dlho hore. Skôr hladný som, nevyspatý. Umieram, neviem, nie, radšej. Radšej by som robil ráno teraz, hoci čo iné. Curious Integrity je predaný. Však tu nič není. Ježiši, oceán tam bude nejaký. To už akože znova zapadá slnko. Vraj, toto nie je, či je broken script štruktúra, alebo normálna, alebo furt to vidím všade. Emerald. Ja už ani neviem, čo mám komentovať teraz. Zaujímavá generácia. Generácia nie táto, že čo žijeme, generácia alfa, čo sú teraz tieto zasaté brainrot deti. To nemyslím teraz. Generácia svetu som myslel. Ale aj to je zaujímavé, tieto deti, čo robia, čo pozerajú škyby tieto či čo je vlastne nový brainrot. No videl som ťa. Si bol ty, nie ten černoch. Reálne neviem, či sú akože nejaký špeciálny broken script identity, že čo sa vedia spávať iba v nedri, alebo ako. Alebo nie, lebo broken script je teraz z mojich obľúbených modov. A no keď mi pozrieť na mapu, že či nie. Chcem vidieť mesiac, aký pekný. To je normálny. Nechce sa mi tam ísť. A možno nájem niečo. Marsko by som si mohol dať. Vidíš, niečo ma akšie napadlo. Kurva. Aj. Čo je? Čo máme za problém? Nemohol som si kýchnúť ani. To je až tak ti vadí. Čo je? Nope, to je stihol. Čo ti šíbe? Dobre, toto sa deje nejako moc veľa vecí naraz. Som uprostred oceána. Tá treasure chestka. Dobre. Tu je land dokonca. A spávam som boja, takže broken noc není. Ale keď bude broken noc, tak nebudem spať.
Lebo keď bude Broken Noc, tak... Ja to starém, však mi to strieklo proste. Hrozne mi je zle poslednú dobu. Jaj, už nech mám za sebou toto natáčanie, nech môžem si ľahnúť ísť spať. Čo je za problém? Prečo som spomalený? Zle som prečítal ten Drowned Belt určite. To bude tým. Tam je niečo lepšie, než sa starať na púšť. Som očul, že Circuit do výzvy, že má byť aj v ende, že proste je šanca, že sa proste objaví v ende. Mne sa to actually ešte nestalo. Ale videl som na ich Discorde takého týpka, že máme videjko, že proste prechádzal sa po ende a proste začať niečo, aniž sa tam spawn Circuit. Môžem nebať, čak to iba obkružovanie. Vampire Hunter Trainer, hodilo by sa. Chcel by si byť Vampire Hunter. I toto vyjadzujem. Teda neúplne debilina. Násilňať svoj Hunter Belt. Kompost, neďakujem. Ťava, neďakujem. Nemáte truhlice. Toto, konečne, bolo na čase. Konečne mám svoju vec. Obľúbenú vec. Pokradneme knihočky. To bude asi taký skôr adventure part, než ťaženie očividne. Keďže tu nič kurva není. Úplne ľahká epizóda. Nič sa nedieje. Bol tam Černoško, nechce sa mi už ani 2 epizódy robiť. Reálne zajtra by som mohol asi, ale keď nebudem tak unavený, ak nebudem až tak zle. Dúfam, by ste pochopili, že kebyže nebudem to chvíľu akože natáčať ten skript, lebo je mi zle teraz. Ešte škola ma dozeruje poradne. A asi by som potreboval trošku pauzu. Že akože by som sa aj vyspal niektoré noci, lebo každú noc som teraz hore. Ale to už je moc personál, tento topik. Iron Golem, mohol by som ho zabiť. Poď. Smola. Nejaké čestky. Tak
púšne vesnice, ani hen ten vejs tam brať nebudem. Čo budú vlastne? To asi vidíme prvýkrát toto. Čo je? Dobre, to bolo niečo. Rýchle to dostočím a idem spať, idem si lahnúť, je mi zlé. Bolí ma hlava. Tak ale však pre YouTube spravím. A tam je lapis lazuli creeper. Armor stand, iron golem. A psíkové, nemám kostičky. Fakt nemám. Dal by som im moje kostičky. Vždycky keď vingoleme, tak treba spraviť toto. Opa, on nás sa naučil. Čakajte, to je tak. To je kejvka dole. Toto konečne, veď aspoň to teda mohli meniť. Ďalší infinity ham, chleba, to nechcem, zemaky. To môžem tam hodiť niečo. Už je plný ten backpack zase. No, levely, jasné, že nie. Čo máš šestke? Dole je creeper nejaký. Tak asi tam dole. Nie, to vyzerá, že bude jaskyňa nejaká. No, jaskyňa. Reálne s našim baby zombikou. Ja som reálne teraz, buď som zaspal, alebo som zabudol, že natáčame, neviem, úplne. Nemal som vôbec nič v hlave. Jak je to väčšinou času, akože nebudem nič hovoriť. Nič to chcem potrebať. Ironový, goldový.
Ešte nepozeral som komentár, možno mi niekto písal, že čo som nejako vymeškal Creeper. Neviem, nepozeral som, mohol by som si pozrieť. Tyvo, ja už nemám krompač. Vidíš to? Podarí ti. Jedenkrát stačilo hitnúť, aby bol úplne frigibit. Gigibated. Lapis lazuli creeper, ten je kde? To je tam. A tam je kde? Ja to serem. Jo. Asi budem muset trošku skorej ukončiť dneskajšiu epizódu. Neviem, či vlastne niekoho zaujímal. Či tam dva uploady, alebo nie. Aj náš kombat skill je nejaké. To som ináč skoro zdechol. Diamantový nevidí. Nevidíme diamantový creeper. Fúha. Dobre, dneska asi končím. Reálne, neviem som ako... Idem vyspatý ešte zo včera. Ja robím videjka o druhé... Bude pomaly 2 hodiny ráno. Ja tu stále pičoviny robím na počítači. Teraz nemôžem výhovorku využiť, že nevedel som zaspať, lebo to je teraz jediné, čo by som chcel spraviť. Zaspať. Dobre. Dobrú noc, dobré ránko, alebo ja neviem ako piču. Dobro, čau. Čauko, maj sa.